kočka do análneho otvoru s výranom semena. Oh, fuj, aké nechutné. Daro, aký mi klietok zápal tulipánov čokoládový bombónik. To čo ste sem do vrekli zašibnutú? Korník hovadal, to tu s ňou mám akože aj dekyť. Nie, hrešte, Blažičková, buďte rada. Sociálne kontakty utužujú ženskosť. Ma pozrieť mu pod krčnou tepnou nedaleko ohriska. Vyzerá, jak si sem nová dcera Mila. Aj už mátili, lebo nechcela ísť za cukrát. Nepovedala, že si podala prihlášku za poličku. O, nezavadzajte, Blažičková. Ma pomražený členo. Prestaňte s tým. Radšej ju poriadne držte, ja. Porozmýšľam, čo s ňou. Má posttraumatickú stresovú poruchu. Ach, nevedeli si s ňou rady, tak ja len sem šukli, čo? Ako keby psychiatria bola priestor pre omily prírody. Mám nasadiť liečbu? Počkáme. Ako sa to vybrbí? Človek nikdy nevie. Sladké dievča, sladučké. Nemáš pre mňa čokinu? Keď ma jebávala, potrebovala som sa nažrať bielého cukru. No a keď už stále jak nadržaný kon, tak som si dala toho cukru a myslela som si, že to je jed. Umačte ju! Kto? Kon, ty kúčku ako myška. Jednu dávku. Lípia. Ale povedali ste, že počká. No, čakali sme skoro 3 minúty a nič sa nezmenilo. Počkajte, čo ak je? Máte pochybnosti? A možno je tehotná. Ak je, bude to tak lepšie. Dýchajte. Starka, to tam jak hodne sa dá. Všetky sa pýtajú, prečo? Našli pri nej knižku, ako sa stať dokonalou. Taške mala špinavé nohavičky, tampóny, ohryz od zjavka. Si krásna, Maňuška. Som krásna. Niektoré veci sú beznádejné. Pán doktor, to nehovorte tak! Nestržujte. Mala iné prípady na starosti. Ona bola panna! Spinka, mačka. To si ty? Spinka, maci. Zoškodnil si. Spinka, lopta. Poskúšite, vyrasli to sa na verice. A na zuboch máš zelené povlaky ako machy. Vybali hnedé. Spinka, vláčik. Aj slniečko už išlo spať. To nie som ja však. Nebude sa s nami hrať. Pôjdeme k tebe. Chcem ísť k tebe. Nebude sa s nami hrať! Čo?
hovorila o škole a vieš, že by si len nepotrebovala. Máš družné telo. Asi 45 ľudí, ale sa nič. A v prvej desiatke? Nie, to som si ešte začala opusovať za neviem, čo robím. No, keď šlo ráda, to desiatka. A uvádzali tvoje mamo. Dostala som. Ale vyliečila si sa už, však. V čtvrtej desiatke mi začali nakonať čo sme predstavy, ako sedí doma v kuchyni. No a tam mi ukladu tú obnutáčku, a už si ušli dále s odkiaľ som ich prepiela. Ach, ty žienka domáca. No a ja si predstav, že keď prišiel rád na posledné tri miesta, ja som bola na prvom z tých posledných troch. Na prvom. Aká si šikovná. Ocko hromžil, mamka plakala, že teda čo zo mňa bude biológia, nie výnosné remeslo. Radšej by som sa mala živiť ako šička. Asi ja tak skončím ako učiteľka. No Chcela by som ťa. No o tej astme, že to môže byť aj o tom, ako ma mamka pri sebe silno držala celú noc, ani oka nezažmúrila, len mundrala, keď som fňukala, snažila sa vo mne udusiť. Aké je to zvláštne. Vieš, ja to obyčajne nerobím. No ale keď si sa mi predstavil ako kvietok... Ešte. Myslela som si, že si cool, ale vždy som chcela muža s humorom. Silnejšie. Ale dievča, ty to robíš len troma prštekmi. Na čo máš 5 prštekov? 5 prštekov? No, tak som si vravela, že nie si žiadny debil. Že to zvládam, vieš. No a že sa podobnáš na môjho tatka. Už budem. Keď ma viezol na stanicu, to mi povedal, že je chorý. Že mu dávajú to už. Si jednoduchú, Janička. Poď spať. A vieš, čo mi ešte... Psst, spí už. Už to vieme
sa. A to je neurázne. Vlážiť, škola! Aj, aj podal len tú ochranu. Pán Kora, zastavte tú ruku. Je bolo zima. Ona za to nemôže, bolo by sme. Pán kolega, tu máte dokonalý príklad obranného mechanizmu. Možno sa len brá. No, dovolte. Adam, pri svojej 20-ročnej praxi viem posúdiť, že táto žena je psychicky narušená. Ďakujem, pani Vlastička, si taká láskavá. Áno, viem, som láskavá. Aj starému som by bola láskavá! Pán kolega, musíme tieto osoby prinavrátiť k usporiadanému životu. Marek, plazniť jazyk? Alebo cecky? Ona má cecku poriadku, to vám garantujem. Vlastičková, hovoril som vám preto, že perverzné slova u nás nepoužívame. Ja vám tak nerozumím, pán doktor. Fonendoskop. Bíjme. Ďakujem. Baterku. Skalpel, prosím. Prosím. Pozrite sa, ona je orientovaná. To je dobré. Vrátili sme ju späť. Kde som? Na Bahamách! A toto sú tvoji červosy. Som sanatóriu. V salóne, krásne moja zlatá. Tu ťa odšešu, vyškirgujú kožu na petách, vyčistím špinu za nistami. V istom slova zmysle by sa to tak dalo povedať. Ste v tvokáni, slečna mi. Ja som to vedela. Preskočilo vám. Urobila som niečo? No, podľali ste púdom, ale všetko pekne preverieme na sedení. No, poďte. To je práve. Začalo. Tak hovorte. Píš sa, moja zlata, ja som ho na prvom sedení oblbala skákavia kváčica. Ale vede, som predsa nevina, verte mi, veríte mi. Všetky sme bez byli. Raz som ju videla. Bola celá oranžová pokrytá čiernym sadzom ako kovina. Sledovala. Ja vám verím. Nerobme unáhľané závery, pán kolega. Čo sa so mnou stalo? Viete, je to diskrétne. Tajomstvo? Tak akúsi. Raz som zažila tajomstvo, snažila som sa skryť hoviezdo z poklopu, na ktorý som sa vystrela, ale ty si ho nakrstila. Poslala na klačač. Pán kolega, no! Nechcete ísť do bufetu? Priniesť briošku. Jaj, viete ako na mňa, sladké, čo? A potom už stále ako nadržaný kôr, nikam. A čo je vo mne? Niečo sa u vás pokazilo, slečná, ale už budete dobré, dievča. Dievča, ty by nemôžem byť dievča! Vyda! Vyda! No sa tie chodnávi! Lenávky! Zavreli neprávom. No, viete, ja som prišla sama. To
sa poriešiť. No, sem nikto normálne nepríde dobrovoľne. No, jedine tu ma vyliečite. Prepáči, ale tá posteľ je pokazená. Prepáči sa ti? Nie, kdeže. Posledné týždne som prespávala vo vlakovom vagóne, takže je to fajn. No a predtým som spala na matraci. A ešte predtým na posteli, na takej s dutým spodkom. A úplne na začiatku na manželskej. Máš pís? Pís. To chorobo pís. No, samozrejme. Ha, takže feťačka. To nie. Každá zapiera. Som to len chcela vyskúšať. Egon potom vyzeral tak dobre. Môj starý, keď sa nadrbal, vyzeral aj nemecká toka. A prečo vzdychá? Trápi sa, dieťatko moje. Ja som Petra od Majcikova. Podrobnosti ma nezaujímajú. No to je taká malá dedinka pri Majcikove. Dlho som tam nežila, len do 16. Potom som sa zmenila. Zamestná. Nie. Modelka. No, mám sa vám prísť. Učím, aby dokonalo. Dokonca som sa prechádzala po pravom mole. A bolo to síce len glotke, ale predsa. Takto. No a vrtieť zadkom. Absolvovala som matiek kurzov varenia, šitia, pečenia, aby som bola dokonalo gazdínkou. No, napríme mi povedali, že modelka je najlepšie, to, že nám fakt ide. Vysleť si sukňu, vyšetkým ťa! Nedotýkaj mi sa ma! Som slušná žena a občianka. Nebude ťa to bolieť. To mi bravo aj starý, keď ma kladil za krčmo. Dobre, ale nebudete sa pozerať. Nie. Chalani sa pozerali, keď som prestal hrať futbal. Čo robí na ženskej izbe? Na príjme sa nevedeli rozhodnúť, kam ju poslať. Vraj rozhodná redukcia lož. Ach, tá nešťastná redukcia. Aj na mi sa zišla vážičková. Toto je muž vážičková. Nezačínajte sa. Muž! To je muž! Musíš ima na muž! Pán kolega! Superdrý! Čo je to občajnosti? Tu nesprdím! Zakriem vás a priviažem. Dotýkajte sa ma. Pohnite sa nám kopec roboty! Thank you.
opise máte uvedené, že vás zaujímajú spoločenské aktivity. Čo si pod tým predstavíte? No tak, rôzne, no. Napríklad včera som robil žemľovku, no a ponúkol som ju susedkýmu synovi. Je malý a sú chudobný. A aké vlastnosti si na sebe najviac ceníte? Povedzte pekne. No, mám rád vzťahy, som milý, mám zmysel pre detail, tento odznak som si vybral sám. Vychádzam s každým, teda s ruženou, niekde by som oči vyškriabal, a prechovávam city. Povedz mi 5 najhorších vlastností. Nerozumiem vám. Ach, už neviem, čo hovorím iný z vás. A čo vás vedlo prihlásiť sa na post vychovávateľa materskej škôlky? No čo asi, mám rád deti. Ako rád? Baby. Hrávate sa s nimi? Moc nie, žiadne nemám. Takže ste slobodní? Som. Rád zimot? Mám, jasné, že mám. Varoval som detská, kto sa debete. Umyl som ich okúpal, prečítal rozprávku, spali ako ľudky. Skončili ste pedagogickú strednú školu. Vychovávateľstvo. Preto som tu. Viete, naozaj si myslím, že tieto detská sa od mňa môžu veľa naučiť. Vzájemnému porozumeniu, láske. Vy ich ľúbite? Samozrejme, preto som tu. Viete čo, my sa vám pozveme. Kedy? Kto vie, pozveme sa. Na budúci deň? Možno. Ale vy nemáte môj kontakt. Prosím vás, robiť. Ale vy neviete, kde bývam a vzťahujem sa. My si vás nájdem. Ale čo mne robí, keď sa nedosmím výsledok? Pre mňa je to životne dôležitá vec. My hľadíme, skúste vedľa ruka piavoť a každá pomoc sa ruka dobrá. Tam patríte. To je mužská ruka. Máte deti? Nie. Ale chystáte sa mať? Asi nie. Ste v najlepšom veku a biologické hodiny pýtajú. No, ako... Moje sa tak trochu pokazili. Viete, detská ručička zastala na šestke. Máte partnera? Áno, mám. Viete, on je môjku znádobne. Takže ste tehotná? Nie. My si užívame. Viete... Je mi jasné, že do mesiaca budete tehotní. Nechápem, prečo sa vôbec o tom bavíme? Náklady, moja milá, náklady. Som neplodná, taká je pravda. A máte potvrdenie? Vybavím si, samozrejme. Dobre, tak mi povedzte 5 najhorších vlastností. Mám rada vzťahy, som milá, mám zmysel pre detail, vychádzam s každým, teda s ruženou nie. A čo je najhoršie, prechovávam city. To je teda zvláštne, toto ženy skôr hovorí ako pozitívne vlastnosti. Viete, absolvoval som kurz asertivity a občianstva a konečne som sa dozvedela vlastne, čo sú to tie spoločensky prospešné aktivity. A čo sú to tie spoločensky prospešné aktivity? No, tak napríklad mať krajší slovník alebo bojovať na ulici za svoje práva a nevzdávať sa. Hlavne to. Takže ste seba vedomá, hej? Asi áno. Dobre, skončili ste pedagogickú strednú školu a uchádzate sa o prácu vo vojsku. Ja viem. Chcem chrániť ľudí. Ale vojské je vážené. No, viete, možno by ho chcelo trošku zjemniť. Viete, svet okolo nás je zlý a tak som si povedala, prečo sa nestať prvou generálkou? Máte prehnané ambície. Ale prehnáňate. Viete, keď som podstúpila operáciu, povedal som si, že sa musím zmeniť aj vnútorne, nenechať sa upáčať.
On mi teda povedali na tréningu, ale dobre to znie. A čo vám to teda operovali? Nevidno? Nie. Tak odbierali dobrú prácu. Viete, rezali, pílili, bolelo to, ale... A tu vo vnútri som bola šťastná. Škoda, že sa im nepodarilo odoperovať všetko. Počujete, a neškúdi ste kávu? Prosím? Viete, možno by som mohol niečo urobiť a... Že by ste ma mohli prijať? No, samozrejme. O preventívnej prehľad. Rasa! Dala polenú papriku. Po nej sa išli zabiť, vtedy som bola najlepšia matera žena. Pani Vasiča, viete, aký bol môj prvý make-up? Ukázal som sestre spod zrkadla krémik, mal aj tam niekoľko naskladaných a nás vypadali ako exotické mesta. V každom však bola iba Nivea. Parené buchty! Jare, ty mi sa krmili ako také svine, veru tak? Hej, no, mala som celkom bledú pleť a tak mi napadlo, že najlepšie na jej rozžiarenie bude kakao. Som nasypal trošku do mastičky, dobre som zamiešala, kým tá hmota nesedela. No a už som sa cítila ako na pláži v Rínu. Egon mi povedal, že ma tam zoberie najkrajší spolužiak v triede. A slivovicu, tu sme milovali, to bolo moje... Anestetikum, či keru mater to volajú. No, smial sa na mne. A aj všetci ostatní. Triedna učiteľka mi nakázala napísať 20-krát na tabuľu som chorá, už to viac nespravím. Ja som po nej vraj vyzerala jak pojašený zombi. A ty čo si ticho? Máš kvôli pod očami, potom ťa namaľujem. Nevoniame jej? Nehovorte na mňa, ja sem nepatrím. Ty krásna, ja vieš to. No, škoda, že mi to ešte nikto nepovedal. Nie ste normálni. To mi hovorí aj primár a prišade mi pritom pachne zuby. Ja som Petra. Luisa. Spoj, počuj, ako sa líčiš? Potrebujem poradiť, že či mi pletí neviac fialová alebo zelená. No. Pozrite sa, nechce byť neslušné, ale tak možno cyklamenová. Tak, a to je aká? Tak to je príšerný krikravá rúžová. Mamka ma do takej obliekala, keď sme chodili do kostola, aby každý videl, že som dievča. A nebola si? Tak mala som rovné vlasy ako špagáty, no aj keď boli dole, vyzerali ako chlapčanské. No, ty sa mala. Ja musím nosiť barokne. Nehovorte na mňa, niekto to má medzi nami kúle, no už viac nedostane. Myslela a ja, krkvaska stará, vždy ma dostal, vždy. Ale ja ešte nebudem mať, pani Vlastička, mám dohodnutú operáciu. Ale veď to tak nejde odstrániť si to, veď to je... Nusné? Primár je idiot však. Žiletka alebo strojček. Prosila som ťa, aby si si ma nevšímala. Veď už len raz. Raz to bolo fakt dosť bolestivé. Priviazala ma o radiátor a konečne som mohla prehovoriť. Prosím. No, to som hovorila aj ja. Štekala som. Veď si ich tyhla jeden po druhom, to je najlepšie. Ale to je trošku neefektívna. Ale sú preč, to mi pravala mama. Keby sme to nerobili, ani by si nešli, že sme ženy. A ja to musím dokázať ešte viac. Myslela som, že som sama sebou.
Ja som sa nikdy nevolila. Vraj ho to vzrušuje, len keby som bola ešte chrbatejšia. Môj stále hovoril o hebkom ženskom tele. Počuj Petra, ty si už mala niekoho potom, ako si sa stala... ...náček. Štekli ma. Napäťte je strašne. Ukáž. Poď vyššie. Ešte trochu. To je únava. No, odkedy som na výške, nemám ako to škrápkať. Musím to robiť nenápadne. Pristúpim k spolubývajúcej a začnem odzadu šokať. Samozrejme, akože fan, ale pre mňa je to v živote dôležitá potreba. Ty si ale poriadne ulieta. Bolo posledný krát, čo sa spolu rozprávalo. Nemohla som pýtnuť. Nič, nepísaný príkaz mlčania. Počujte, poď si nejaké pitošky od ťahu. Stará Ružičková, ktorá kde kremeše. V bufete naučila na to. Ona zabarí štebotaní. Potrvalej, bufetárku, a ja čo aj vnitku láče. A ja som zasa počula, že jednu ženu musia krmiť lžičkami, nedokáže sa vôbec pohnúť. No, že to aj my. Budú bezi takto celý čas, tento týždeň to už druhý krát. Podľa mňa, keby si nemá ten svoj antimužský základ ako pani Mastička, keď by netancovala lambádu odnažená, nestalo by sa to. No ja nemôžem za to, že si zabudla vypať pod prsenku. Inak, sa páči ten mladý, ako sa volá? Tu nemajú mena. Krucinát, šťavabysov. To nás tu budú bez nekoliča. Za som budú bez na mesiac. Ej, ničo, mali by sme sa vzbúriť. Vydal som im štrajk. Položiačky. Hej, to je protest. Počujete, potrebujete. Thank you.
pokojne svojim horebom. Môžeš nejaké adoptovať? Áno. Vyštudoval právo s červeným
malými topánočkami. Áno. Ego mi vždycky rozprával o deťoch. To je ten tvoj kamarát zo školy? No. Moja jediná láska. Mám pocit, že sme sa milovali ešte predtým, než som sa stala ženou. Celých 10 rokov sme sa schádzali a rozchádzali. Nedokázal som ho opustiť. Čo sa s ním stalo? Chlapi. Tak som nejakého chcela. Svadbu s nariasným závojom a potom krdol detiček. On mi bol šiel. Ale nechce sa aj. Keď tá istka pal, otvorila som si plašu vodky. Oslavovala som. Raz. Som na jednej svadbe vypila 20 poldecákov a ráno som sa zobudila s rozrazeným čelom. Naši mi odtedy vraveli, že spíči na borovičku. Ja som sa prvýkrát opila, keď som musela pracovať na jednej erotickej linke. Nikde v malice ísť ja. Nadia pokrikovala, drž tytka! Ostal to mi, nadržaný kôr. Ale ešte bola celkom zábava. Rehmila som sa na kolegyni Dane, ktorá drážila klienta v jaskarní. Keď bola hladná, tak si popri fetičkách tam odkusoval z klobásy. A keď sa jej kvien popýtal, že prosím vás, slečna, čo to chrumete, tak by sa neodpovedal, že ja mám všetko. Pridržal si ma za šinu. Ja dolu som už nič necítila. Chceš sa zabrať? Zavolaj mi. Keď ja neviem. Dobrý deň. Lobonec. Správne som sa dovolal na linku pomoci. Už si voníš. Ja už mám. Chcem si ruku do hlavy a potom. Ako keď drží slúchadlo. Ježiš, tak nedrdáky ti svoj úd. Je to primerané. A teraz mi nevoláš. Mám rýchlejšie. 5 prstíkov sa. Dievča, ešte koncentruj sa a nechni si líce. Nedávno, čo sa rozprávalo predsedníciou, tie knihy a médiá sa rozkvitlo,
že ide o najúčinnejší prostriedok na vyhnanie neželaných hostí, predával svoje kultúru. No a teraz žijú posledný svojho druhu v terárii Lopušnej. Možno aj zomierajú. Čo? Mali by sme ich zachrániť. Ale ako by tu nie ani telefón? Návštevy! Patrí ma, ja som Kukka! Kukkate, my vás zaprelieme kyselinou. A pán primár je poet. Inak ja som písal poéziu v ťažkých chvíľach. Vážne, a čo napríklad? No, dnešné ráno mi predelavil letku ako potulné olovo a rozstrieštilo mi myseľ na strohopevné náplaste, ktoré riečia bezradnú mizeriu lásky. Krajšie by som to ani ja vo svojej vizertačke od choroby nenapísala. No dobre, dosť bol zábaviek. Dvere sú otvorené. Ako vyzerá? Chcelo by to trošku pripudrovať. Tak. Iný odtieň. Pridáme si trošku škorice. Čo? Hej. Yeah.
ale nechcela vás dotknúť. Je ráda si. Ja už nechcem žiť. Nechcem, ako som ťa zrátil, aby si neprišiel. To nie je to. Ja som ti posielala tie posrané kreneče. Ty viem toľko. Celý ten čas som ťa prosila o odpustenie, že aj Dalaj Lama mi poslala rozrešenie. Pane Bože, to sa nedá obsahovať. Šestkrát som zdrhla z tejto vesnívej stanice. Cezuka pohodlou postrope cezetačku. Kedy tady ja nikdy som to nenašla? Moju detskú izbu by ma dovarilo. A by bola konečne čistá. Najradšej by som ťa neporodila. Zabila som ťa. Zabijem sa. Nakázali, aby sa aj zvali? Nie, kdeže? Iba som im poradil. Tak ja som vedel, aby nejaké pokusné nosnice. A mi nejaké hodra. O nára sa už lakári vybúri. No hlavne som žena! Všetky sme ženy a ja sme tak nejaké totálne hlúpanie, úplne krávy. Každý pokus má svoje obete. Thank you.
Musím vás pokáhať. Chlapi sa sťažujú. Ale však, ktorý tam stojím pri páse. Ale oni nemajú dokončenú ani strednú školu. Ste veľmi vyzývaná. Hovorí vám niečo pracovná atmosféra. Ale však pozdravím každého. Teda okrem pustníka nebo Joža. Každý deň vás pred fabrikou čaká amt. Dobre, ale ako to súvisí s mojou prácou? Na prácu kancelárii treba zodpovednejších ľudí. Ja som zodpovedná. Mňa nezaujímavá váš život, ale vaše výsledky. Povyšite ma. Tak som vás vypočul, môžete ísť. No dobre, ale čo by z mojej miesta? To je už obsadené. Kým? Niekým zodpovednejším to nedráži chlapov a neprispieva k ich zníženému výkonu. Kým? Jožom. Čo ty mi nikto som? To je som to alebový 50-ku a začíva sa cigaretou na sprchá. Ale nosí chľast a ty nič nemusíš. To by som mohol niečo robiť, ak? A čo? Ak mi ukážeš. To je obťažovanie. A ty si myslíš, že tebe vidú, ne? Pekne sa pohráme a ty budeš spieť v kancelárii na tej svojí vnitke. Vyhrnú to. No dobre. Ale ja som vás klaroval. Povýšite ma. Kto ma pozrie? Všetkým na operáciu. Vypas! A meni aj hormonálny... Vypadí! Fuj! Pani Vlasta,
to? Ako máš hebko, okošku? Máte drsné ruky ako šírke. Príjemne dráždia. Takto som kúpala svojho synčeka. To fakt? Ja sa na to teším. Klamenky jeblina. Jasné, že som sa mi dotýkala. Mali ste exém? Ale čo by boli otvorní? Asi predsa to odporazal, viem. Tadá! Ale ja som taká vzrušená. Čo sa fintíš? Aby, kámo, rande. No, len si nezabudni potom nasadiť pár rohňu. Ale... Ja som sa strihávala sama! Rego! No, smrneš ako šošovcový prívarok. Tak keď nič iné som nezohnala. Ale čo má pani vlastnička šupličku? Pani vlastnička, kde ste to zohnali? Žohla som to tej kýtle neobjedla. Vraj dáma, a jebe je rovnako! Babi, ja mám rande. Nebudni. Tentokrát to určite vyjde. No len, aby si nebola sklávaná. A prosím ťa, láska! Láska všetko prekoná. Keď ťa pošlo do ríky, tak za mnou nehoz. Ani za mnou, my sme teda zbojči. Poď moja zlo, tak poď tebe na kramžiny. Daj na púť. Sú to úplne holá, a nie sa im môžem zveriť, ale asi sú úplne na nič.
Kráľa! Vláčka mi! Múk! Ľahla som si! No to je nebezpečné, bojí sa o teba! Čo ty sa ma už nebojíš? Veď si žena! Hodno! Stále sa nesiem do tohto hnusnom tele! Som to posrala, čo? To si kde vzala? Ale by sa ráde niekto ťa s radosťou ho ty dosračí. Kde? Ale kúpeľka, nevrkaj ma! Prečo mám na sene sliško kurie? Tutut! Hráme sa na slepotu! Tutut! Vždy som sa na ňu hrával. Snívalo sa mi o čom. Šovita, kto byl Megajver v mojej situácii. Ale to je seriál, pani Vláska. Ale jedine jeho duch nás môže spasiť. Viem, je to
Je to veľmi citlivá záležitosť, ale ako budete v sebe dusiť, tak dopadnete ako túto. Tak sa s tým budete. Vidíte, koľko žien nemôžeme deti? No, aspoň neotehotnite. Ja som dobrá. Silné nárazy dokrčka maternice perforovali jeho steny tak, že praskli vajíčkovi a už sa nedá nič robiť. Dotyčná neplota nemôže počať, nemôže rodiť. Je zbytočná. Mali ste na to myslieť skôr. Ako za nás rozhodli iní. Očka naľúvané sú ako dve hrozná odzobané. Aby sa nezavúčili. Nájdu tam lúku plnú motýlov.
nie dobre.